Nacistické zlato vravíš? Francúzske. Nacisti ho ukradli. A na dne jazera je ich viac. Misiu, o ktorej sa nesmie dozvedieť veliteľ. Je vám jasné, o čom sa tu baví? O vylovení vyše 300 miliónov dolárov v tehlách, ktoré 50 rokov nikto nevidel. Musia splniť rýchlo a hlavne nenápadne. Akčná honba za pokladom. Renegáti. V nedeľu o 20:35 na Jojke.